Tak počúvajte. Internet je plný rôznych trendov, ktoré na prvý pohľad vyzerajú ako vtipné mím, ale keď sa na ne pozriete bližšie, majú dosť veľa spoločného s tým, ako rozmýšľame a správame sa. Dnes vám poviem o 4 takých fenoménoch a možno sa v nich sami spoznáte. Ak vás takéto témy bavia, dajte like a odber, aby vám neušli ďalšie videá o psychológii a sebarozvoji. Začnime s takzvanou teóriou spáleného toastu. Predstavte si, že ráno vám zhorí toast a musíte spraviť nový. Meškáte do práce a ste nahnevaní. Ale tento prístup hovorí, že možno práve to meškanie vás ochránilo pred niečím horším. Napríklad pred dopravnou nehodou alebo vám dalo šancu stretnúť niekoho, koho by ste inak nestretli. Je to vlastne spôsob, ako sa naučiť pozrieť na nepríjemnosti z iného uhla pohľadu. Namiesto prečo sa to deje mne, si skúste povedať, OK, nie je to príjemné, ale možno je za tým niečo dobré. V podstate ide o to, že na každom negatíve sa dá nájsť niečo pozitívne. Trochu inak funguje Dorito teória. Viete, ako to je, otvoríte balíček čipsov a hovoríte si, dám si len jeden a potom zrazu zjete celý balíček a stále nie ste síti. Niektoré veci v živote sú presne takéto Doritos. Krátkodobé, návykové a nikdy vás neuspokoja. Môže ísť o vzťah, kde dostávate len omrvinky pozornosti, ale držíte sa ho, lebo možno sa to raz zmení. Alebo scrollovanie sociálnych sietí. Chvíľková zábava, no po hodine sa cítite ešte prázdnejšie. Doritos môžu byť aj v práci, keď stále robíte drobnosti, ktoré vám dajú pocit zaneprázdnenosti, ale neposúvajú vás nikam ďalej. A čo s tým? Prvým krokom je uvedomiť si, že chrúmete Doritos. Druhým krokom je nahradiť ich niečím výživnejším. Vo vzťahoch skutočnou blízkosťou a úprimnosťou. Na sociálnych sieťach kvalitným obsahom alebo pauzou od mobilu. V práci zameraním sa na to, čo vás reálne posunie dopredu. No a potom tu máme sebavedomú prechádzku. Nenechajte sa zmiasť názvom. Nie je to len pre ženy. Ide o obyčajnú prechádzku, kde počas chôdze myslíte na 3 veci. Za čo ste vďační, aké máte ciele a že ste dosť dobrí takí, akí ste. V praxi to môže vyzerať takto, žena si povie, som vďačná za svoje zdravie, chcem sa posunúť v práci a som dosť dobrá, aj keď nie som dokonalá. Muž si zas môže povedať, som vďačný, že mám rodinu. Chcem si konečne dokončiť kurz, ktorý som odkladal a mám na to, aj keď to bude makačka. Je to jednoduché, ale ak si takúto prechádzku spravíte pravidelne, dostane vás to do inej nálady. Je to spojenie pohybu, meditácie a sebavedomia. A nepotrebujete na to posilku ani drahú výbavu. A nakoniec dievčenská matematika. To je taká matematika, ktorú používame, aby sme ospravedlnili svoje výdavky. Povedzme, že si kúpite topánky za 100 eur a poviete si, ak ich budem nosiť 200 krát, vyjde to len 50 centov za jedno použitie. Vlastne super deal, alebo kúpila som to vo výpredaji, takže som vlastne ušetrila. Tieto výpočty nie sú sami o sebe zlé, niekedy naozaj pomôžu zistiť, či sa vec oplatí. Problém je, keď ich používame iba na to, aby sme mali dobrý pocit, aj keď míňame viac, než si môžeme dovoliť. Ako sa tomu vyhnúť? Namiesto hľadania výhovoriek sa spýtajte, ak by to stálo plnú cenu, kúpil by som si to, alebo naozaj to potrebujem, alebo len hľadám dôvod, aby som si to kúpil, takto sa vyhnete tomu, že skončíte v dlhoch len preto, že vám sedela matematika. Takže či už ide o zhorený toast, ktorý vás možno zachránil, Doritos, ktoré vás nikdy nenasítia, prechádzku, ktorá vám zdvihne sebavedomie, alebo výpočty pri nakupovaní. Všetky tieto fenomény ukazujú, že naše správanie má vzorce. A keď si ich začneme všímať, môžeme robiť vedomejšie rozhodnutia. Ak vás táto téma zaujala, dajte like a odber, aby ste neprišli o ďalšie videá o psychológii a sebarozvoji.